V dnešnom príbehu vás znovu zavediem do mesta Revúca. Pozeráte sa na ručne kolorovanú mapu Gemerskej župy, ktorá vznikla v roku 1806 a mesto sa volalo Veľká Revúca. Prenesme sa však pár rokov dozadu, a to konkrétne do roku 1769, kedy sa vo Veľkej Revúcej dňa 8. septembra narodil pán Ondrej Šramko. Pochádzal zo šľachtickej rodiny a bol okrem iného železiarsky podnikateľ na území mesta Revúca. Založil železnú kompániu a neskôr Muránsku úniu ako prvú účastinnú spoločnosť v Uhorsku, ktorá podnikala v železiarstve. Richtárom Revúcej bol až 4-krát a ako richtár dňa 13. apríla 1815 aj zomrel. Pozeráte sa na záznam z cirkevnej knihy, kde je uvedené, že zomrel ako richtár a človek mimoriadnej významnosti. Podľa týchto záznamov zomrel na mŕtvicu vo veku 45 rokov. Podobizeň Ondreja Šramka doteraz nebola verejnosti známa. Náhoda však chcela, aby som ho v zahraničí objavila a dnes je tento portrét v mojej súkromnej zbierke. Je to olejomaľba na plátne, obraz bol namaľovaný okolo roku 1790 až 1800 a má rozmery 57x43 cm. Ondrej Šramko má na nej približne 30 rokov. Dnes však nebudem rozprávať o železiarskej výrobe v Revúcej, ale o zemianskej kúrii, ktorá je známá pod názvom Skalka. Postavil ju v roku 1795 práve už spomínaný Ondrej Šramko. Pozeráte sa na najstaršiu pohľadnicu, ktorá zachytáva túto stavbu a bola vyhotovená v roku 1899. Vydal ju neznámy vydavateľ a doteraz som ju v žiadnej publikácii ani u zberateľa nevidela, takže sa ich možno už veľa ani nezachovalo. Len pre zaujímavosť, na tejto najstaršej pohľadnici má už Skalka viac ako 100 rokov. Všimnite si prosím, že na ľavej aj pravej strane medzi hlavnou stavbou a bránou je malá vežička. Pohľadnicu, na ktorú sa pozeráte, vydal Béla Büchler v roku 1900 a zachytáva mesto Revúca. Odosielateľ na nej označil Skalku čiernym krížikom a zároveň uviedol, že takto označil Šulcovú vilu. Zatiaľ som nezisťovala, prečo bola označená práve ako Šulcova vila, ale približne v tom období bola využívaná aj ako horáreň. Ondrej Šramko sa po dokončení Skalky do nej nasťahoval a tam aj v roku 1815 zomrel. Na pohľadnici Ižoa Lévaja z roku 1908 je maďarský nápis Skalkai Kirándulov, v preklade Výletné miesto Skalka. Na pohľadnici z roku 1910, ktorú vydal rovnaký vydavateľ, však vežička na ľavej strane medzi hlavnou budovou a ľavou bránou už chýba. Zaujímavé je, že na ďalších dvoch pohľadniciach sa vežička znovu objavuje. Sice boli vydané v rozpätí rokov 1912 až 1924, ale jednalo sa o opätovné vydanie rovnakého záberu vydavateľom Ižou Lévajom vo farebnej a vydavateľom Hanďa v preklade Mravec v čierno-bielej verzii. Na druhej strane pohľadnice je napísané, že sa tam nachádzajú pivnice, v ktorých sa skladuje víno napriek tomu, že nie sme vinárska oblasť, skôr oblasť, kde sa pestuje množstvo jablok. Skalka bola na tú dobu honosná stavba, patrili k nej vedľajšie stavby a dve pivnice, ktoré do skaly vytesali baníci Ondreja Šramka z jeho baní zo Železníka. Na pohľadnici z roku 1925 od vydavateľa Juliusa Edelmana s nápisom Kohút a Skalka už vežička znovu chýba. Aj na ďalšej vydanej v 30. rokoch 20. storočia od neznámeho autora vidieť v pozadí mesta na pravej strane honosnú budovu Skalky. Objavujú sa aj pohľadnice so skomoleným názvom, ako napríklad táto z roku 1926. Vrátim sa na chvíľu ešte do dávnejšej minulosti. Po smrti Ondreja Šramka v roku 1815 Skalku zdedila jeho príbuzná Judita Šramková, nakoľko on priamych dedičov nemal.
Rozpútal sa boj o túto stavbu. Dlhodobý súdny spor síce vyhrala, ale musela zaplatiť vysoké súdne poplatky a tak bola nútená skalku predať mestu Revúca. Tu vidíte záber z roku 1938, keď mesto získalo skalku, zriadilo tam hostinec a kúria sa stala výletným miestom Revúčanov. Na pohľadnici z roku 1959 vidieť, že je stavba ešte v celku vrátane strechy, rovnako ako aj na ďalšej z roku 1973. V tomto období prebehli snahy o záchranu kúrie a urobili na nej nový krov a šindľovú strechu. Tu však vandali postupne rozobrali a zničili a kúria tak ostala v ruinách, ako je vidieť na tejto fotografii z 90. rokov 20. storočia. Tu je bližší záber, ako si ju pamätáme z nedávnych čias, približne 30 rokov dozadu. V roku 1992 bol vydaný súbor 10 historických pohľadníc v podlhovastom formáte, ktorej súčasťou bola aj skalka. Posledná pohľadnica, na ktorej je pôvodná budova skalky, bola vydaná v roku 2005 a vydalo ju Mestské kultúrne stredisko. Autorkou je výtvarníčka a členka výtvarného klubu Plánka, pani magisterka Margita Matúšová. Mesto v roku 2003 predalo ruiny a priľahlé pozemky súkromnej osobe a takto vyzerá skalka dnes. Je to nádherná stavba prepracovaná do najmenších detailov, vrátane zrekonštruovaných a rozšírených pivníc. Je to skutočná pastva pre oči a je vidieť, že súčasný majiteľ má obrovský cit pre zachovanie histórie a detailov. Je to časovo aj finančne veľmi nákladný projekt, ale výsledok určite stojí za to.